povedať, že stojím na konečnej trolejbusu, je celkom v poriadku. Títo ľudia vedia, že sa jazda skončila a oni musia vystúpiť, že jazde je koniec. Menej v poriadku, ba veľmi náročné, je si myslieť, že aj v živote nastala nejaká konečná, že je koniec cesty a nedá sa ísť ďalej. Žijeme v dobe, keď mnohí môžeme byť naozaj znechutení z toho, čo sa deje voči nám. Ba dokonca môžeme mať pocit, že sme celkom paralizovaní, že nevieme nič urobiť, že sa podobáme tomu mužovi z evanjelia tejto nedele, ktorý má vyschnutú ruku a chcel by ňou pohnúť, ale nedokáže, nevládze. A ruka je symbolom aktivity, činnosti, dobročinnosti a môže sa niekomu zdať, nie, nevládzem, nedám to. Ale ten muž, ktorý vystupuje v evanjeliu tejto nedele, sa miliónkrát pokúšal hýbať svojou rukou a sa mu to nepodarilo, ale keď mu Ježiš povedal, že vystri ruku, on to ešte raz skúsil a vtedy jeho ruku naplnila Božia energia. Tá ruka ozdravela, tá ruka ožila, pretože on sa o to pokúsil s vierou, že mu Ježiš pomôže. Ty a ja sme pozvaní túto nedelu cez živé slovo, cez tú vetu vystri ruku, Ježiš to hovorí tebe aj mne, vystrieť ruku, začať konať, začať robiť dobro, dotýkať sa reality znovu a nenechať sa znechutiť. Nie je s Ježišom nikdy konečná v živote, lebo Ježišovo milosrdenstvo je nekonečné, nikdy nekončí a nekončí ani jeho moc. Verme tomu a buďme predĺženou rukou jeho lásky, jeho milosrdenstva, jeho dobroprajnosti, jeho stvoriteľskej moci.